výmeny za tým volantom predsa len vyzerá vodič neisto. Chlapci, peknú hru, držte sa, dobre? Nikto vám ho nedá, musíte si ho zobrať, tu stojí. Dnes súťažíte o automobil Opel Insignia, sú v rámci Hole in One a samozrejme máme Longist, Nearest a ešte výsledok na posledných 4 jamkách. Vy ste v čase? Ste v pohode? Ja ťa len skúšam. Vieš, že ty si nikdy nezlyhala. Budete hrať so Zuzanou Okmalovou a Jozefom Liptákom. To už je môj príhovor k Ivici Leštišinovej a Petrovi Šeligovi. Čo potrebuješ? Parkovné sa len v Ružinovej vyberá. Čím to nese doleva?